Neviete, čo je to krst Duchom Svätým a ako ho prijať? V dnešnej časti Alfa Omega si o tom povieme. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Na začiatok chcem povedať, že prijatie Ducha Svätého a krst Duchom Svätým sú dve rozdielne udalosti. Keď ste sa znovu zrodili, prijali ste Ježiša Krista a teda ste prijali aj Ducha Svätého, lebo bez Ducha Svätého by ste nemali večný život. Tým, že veríte v Kristovo vzkriesenie, môžete prijať Ducha Svätého, pretože on je duch, ktorý aj vás skriesí z mŕtvych. No a potom sa hovorí o krste Duchom Svätým. Krst Duchom Svätým je separátna udalosť. Prvé miesto, kde sa hovorí o krste Duchom Svätým, sú Skutky, sa hovorí o učeníkoch, ktorí čakali, modlili sa, pokým bude vyliatý Duch z výsosti. A tento Duch Svätý prišiel, videli ohnivé jazyky, boli pokrstení Duchom Svätým, prijali duchovné dary a začali hovoriť novými jazykmi. A potom vidíme, že mali rôzne nadprirodzené schopnosti, duchovné dary, ktoré prijali spolu s týmto krstom. A preto vás chcem pozbudiť, aby ste tento krst Duchom Svätým prijali, pretože ak chcete naozaj slúžiť Bohu a chcete napredovať, tak je to veľmi dôležité. Krst takisto ako aj spasenie sa prijíma vierou. Vy môžete poprosiť Boha Otca o krst Duchom Svätým a on vám ho dá. Presne tak, ako keď sa učeníci modlili, tí 120 a čakali, tak aj vy sa môžete pomodliť. Avšak nepotrebujete na to čakať toľko dní. Vašou vierou to môžete prijať okamžite. Ak veríte, ak ste znovuzrodení a reálne úprimne poprosíte Boha Otca o krst Duchom Svätým, v ten moment prijímate krst Duchom Svätým. Nemusíte čakať do zajtra, alebo do pozajtra, alebo neviem dokedy. Je to z vašej viery. Ak budete veriť, že musíte na to čakať 2 roky, budete čakať 2 roky. Ale ak uveríte, že to môže byť tu a teraz, lebo dnes je deň spasenia, tak to príjmete okamžite, tak ako ste prijali spasenie okamžite. Chcem vás pozbudiť do tohto, pretože vďaka krstu Duchom Svätým dokážete teda mať aj duchovné dary, napríklad hovorenie v jazykoch, a o hovorení v jazykoch si povieme v ďalšej časti Alfa Omega. Dovtedy teda príjmite krst Duchom Svätým, poproste nebeského Otca, povedzte: Nebeský Otče, ja ťa prosím o krst Duchom Svätým. Takto jednoducho. A potom to iba príjmete. Okrem toho existuje ešte jeden spôsob, ako prijať krst Duchom Svätým, a to kladením rúk. A teda pôjdete za nejakým človekom, ktorý je znovuzrodený, naplnený Duchom Svätým, a ten, keď na vás položí ruky, tak aj takto môžete prijať Ducha Svätého, krst Duchom Svätým. Teda pozbudzujem vás do toho, pretože je to veľmi dôležité, ináč Pán Ježiš Kristus by nám o tom nehovoril. Majte sa krásne, vidíme sa v ďalšej časti Alfa Omega. Pozdravujem vás Svätým Boskom.